Zdravím všetkých milovníkov historického zločinu. Som veľmi rada, že sa po dlhšom období opäť stretávame a ďakujem vám za veľkú podporu počas mojej neaktivity. Diplomová práca je odovzdaná a teraz ma čaká obhajoba a štátnice. Napriek tomu dúfam, že sa mi čoskoro podarí opäť vydávať epizódy pravidelne. Príbeh, o ktorom dnes budeme hovoriť, nás zavedie nielen na britské ostrovy, ale aj do Austrálie. Presunieme sa do roku 1881. Konkrétne do 28. februára toho roku. V malom anglickom kostolíku v Birkhende sa práve koná svadba. Nevestou je mladá dáma Mary James, tmavovlasá a pôvabná, a berie si svoju detskú lásku Friedricha Baileyho Demina, ktorý má v tom čase takmer 30 rokov. Má svetlé vlasy, ostré rysy a prenikavé oči, ktorým by len málo ktorá žena odolala. Jeho postava je dobre stavaná, stredne vysoká a na tvári si pestuje bujné fúzy. Svoju charizmu a výzor sa v neskorších rokoch naučil šikovne využívať. Ale zatiaľ Mary James vôbec netuší, aké manželstvo ju čaká. Nemala najmenší dôvod o Friedrichovi pochybovať, pretože rodiny Jamesových a Deaminových boli blízke už dávno predtým. Jeden z Friedrichových bratov, Albert, sa dokonca oženil s jednou z Maryných sestier, Martou James. Minulosť samotného Friedricha však zanechala stopy na jeho zničenej povesti. Friedrich Baileyho Demina sa narodil do zabezpečenej rodiny v anglickom Kente 30. júla 1853. Jeho otec, Thomas Demin, bol murárom a jeho matka sa volala Anne a bola rodená Bailey. Demin sa v 12 rokoch vyučil v Birkhende remeslu, ktoré by sme dnes mohli prirovnať k práci inštalatéra. Obaja rodičia boli hlboko nábožensky založení a posadnutí poverčivosťou. Verili v duchovný svet, veštby a mystické veštecké schopnosti. Demin bol v mladosti psychicky labilný a viackrát utiekol z domu. Napokon ako 16-ročný definitívne utiekol na more ako palubný robotník na rybárskej lodi, neskôr ako pracovník strojovne a steward na súkromnej lodi. Tvrdil, že absolvoval 20 až 30 plavieb. V tomto období začal svoju zločineckú kariéru, ktorá sa sústredila na krádeže a získavanie peňazí pod falošnými zámienkami. Podvodom sa venoval niekoľko rokov a keď prišiel k väčšiemu majetku, vrátil sa domov, kde rodinu informoval, že peniaze zarobil legálnym spôsobom. Jeho otec veril, že Friedrich má v sebe diabla a skončí zle. Jeho oddaná matka mu prorokovala, že sa narodil, aby ho obesili. Obaja však zomreli skôr, než sa začala Friedrichova vražedná kariéra. Bol členom anglikánskej cirkvi a všade nosil na svoje cesty Bibliu a ďalšie náboženské texty. Hovoril lancashireským prízvukom. Dokonca od 18 rokov trpel epilepsiou a často dostával záchvaty, ktoré mohli byť vyvolané stresom. Čo však jeho brat Albert pri výsluchu neskôr poprel. Isté však je, že Demin vždy žil na hranici zdravého rozumu. Ako najmladší zo 7 detí bol v mladosti známy ako šialený Fred. A to pre svoje nie celkom normálne správanie. Je však možné, že toto správanie bolo dôsledkom krutého bytia, ktorému uštedroval jeho otec. Ten zakrátko zomrel ako nepríčetný v chudobinci, a potom ako sa 4-krát pokúsil o samovraždu podrezaním hrdla. Podľa všetkého mal Demin blízky vzťah so svojou matkou, učiteľkou v nedeľnej škole,
ktorá mu vštepovala svoj puritánsky výklad svätého písma. Jej nátlak spôsobil, že Dýmin nosil so sebou na všetkých svojich cestách Bibliu a bol posadnutý pojmami hriechu a trestu. Jej smrť v roku 1875 bola preňho zdrvujúcou ranou, po ktorej sa psychicky zrútil, a neskôr tvrdil, že jej duch ho nútil zabíjať. Takýto bol teda Merrin ženích, o ktorom hovoríme. Hoci manželstvo spočiatku bolo harmonické, môže to byť preto, že sa mladomanželia už dlho pred svadbou dobre poznali a Mary bola zvyknutá na Frederickove nestále správanie. O rok po svadbe, teda v roku 1882, Frederick využil svoj podvodom nadobudnutý majetok a odcestoval do Austrálie, kde naďalej pracoval ako inštalatér a montér plynových zariadení. V tom čase mal 28 rokov a zakrátko našetril dosť peňazí, aby mohol zaplatiť cestu svojej manželke Mary. Tá sa k nemu čoskoro pridala a spoločne sa usadili v malom mestečku neďaleko Sydney. V apríli 1882 bol však Frederick odsúdený na 6 týždňov väzenia za krádež 8 plynových horákov z domov svojich klientov. Čoskoro potom sa presťahovali do mesta Balmain, kde Mary 22. apríla 1884 porodila ich prvé dieťa, dcéru menom Marta. Medzitým začal Frederick využívať príležitosti, kedy mohol uplatniť svoj šarm. A bez hanby zvádzal obyvateľky domov, v ktorých vykonával svoju prácu inštalatéra. Vďaka tomu využil momenty nepozornosti a ženám kradol šperky. Táto stratégia sa ukázala ako veľmi účinná. Okradnuté ženy totiž nemohli o krádeži informovať svojich manželov ani políciu, pretože by sa nevyhli odhaleniu svojho cudzoložného vzťahu. Vďaka tomu Dýmin získal pocit nedotknuteľnosti a naďalej pokračoval vo svojej činnosti. V roku 1885 sa opäť vrátil do Sydney, kde vlastnil obchod s plynovými armatúrami v ulici Phillip Street číslo 91, ktorý však o 2 roky neskôr sám podpálil. V tom čase žil so svojou manželkou Mary a ich vtedy už 2 malými dcérami v dome, ktorý kúpil na vnútornom predmestí Sydney s názvom Petersham. Tí, ktorí Dýmina poznali, hovorili, že keď jeho obchod s plynovými armatúrami záhadne vyhorel a peniaze z poistky nepokryli jeho účty, uchýlil sa k drobným krádežiam. K tomu patrilo aj kradnutie olovených žľabov z domov klientov a ich predaj do šrotu. Hovorilo sa tiež, že Dýmin bol expertom na priťahovanie neželanej pozornosti. Dokonca si krátko posedel vo väzení potom, čo v bare vyhlásil, že na súde poskytol falošné svedectvo. Zdá sa, že Frederick bol človekom, ktorý si užíval obdivu priateľov a preto o sebe rád šíril informácie, ktoré sa celkom nezakladali na skutočných udalostiach. Tvrdil, že navštívil mnohé krajiny a miesta, ako je Južná Afrika, Nové Škótsko, New York, Philadelphia, Boston, Mexiko, San Francisco, Antwerpy, Západná India, austrálske kolónie, Nový Južný Wales, Victoria, Západná Austrália a Queensland. Potom priznal, že sa počas pobytu v San Francisku nakazil syfilisom od prostitútky. Ďalej tvrdil, že sa v roku 1879 zúčastnil bitky o Rourke's Drift. Bitka prebehla v náväznosti na bitku pri Aisandluana, ktorej armáda z Vluov rozdrtila hlavné britské sily v tejto oblasti. Bitka o misijnú stanicu však skončila víťazstvom Britov s neporovnateľnými stratami na strane Zulov, ktorí boli nútení vojakov stiahnuť. Pre upresnenie, Rourke's Drift sa nachádza v Južnej Afrike. Účasť Frederika Dýmina v tejto bitke nikdy nebola potvrdená. Napokon si však každý dokázal domyslieť,
ktorý z jeho príbehov má ďaleko od reality, pretože hoci opakoval rovnaké príbehy, podrobnosti boli za každým iné. Chválil sa, citujem, keď som mal 18 rokov, videl som viac ako väčšina mužov za celý život. Dokonca som zabil jedného muža. Bola to čiastočne nehoda, ale zmenila môj život. Koniec citátu. Podľa vlastného konzervatívneho priznania používal 35 prezývok. Prvýkrát si ich osvojil už v detstve, pravdepodobne ich počas života používal oveľa viac. Niektoré jeho známe kriminálne prezývky boli Harry Lawson, Billy Williams, Albert Oliver Williams, Pán Drew, Pán George, Harry Dawson, Pán Duncan, Francis Dobson a Lord Dan. Po vyhorení obchodu strávila rodina Dýminovcov istý čas v Južnej Afrike a na mori sa im narodilo tretie dieťa, chlapec Sydney. Ten pribudol k dvom starším sestrám, Marte a Mary. Napokon sa však vrátili do Anglicka, a to v roku 1890. Rodina strávila nejaký čas u Dýminových bratov v Birkhende, kde sa manželom narodilo posledné dieťa, dcérka Leila. Po pobyte u svojich bratov, Dýmin a jeho rodina odišli do nedalekého Rainhillu, kde ich Dýmin držal v tajnosti vo vile Dinham, zatiaľ čo sa hral na milého starého mládenca. V prípade, že sa niekto pýtal na identitu ženy a detí v jeho dome, neohrozene odpovedal, že je to jeho sestra a jej deti. V tom čase sa Frederick zoznámil s Emily Metter, mladou ženou z Rainhillu, ktorú okamžite okúzlil natoľko, že čoskoro prijala jeho žiadosť o ruku. Pravda, išlo o bigamný sobáš, pretože jeho prvá manželka Mary stále žila v jeho dome. Napriek tomu, že Emily netušila, že jej vyvolený má nielen bohatú trestnú minulosť, ale aj manželku s deťmi, svadba sa konala 22. septembra 1891. Treba povedať, že Emily aj celému Rainhillu sa predstavil ako Albert Oliver Williams. A rodine Emily povedal, že sa po svadbe chce vrátiť na vojenskú službu do Indie a svoju nevestu chce vziať so sebou. V skutočnosti Dýmin chcel, aby Emily a on sám jednoducho zmizli. Emily však poslala svojej matke list, ktorom ju informovala o náhlej zmene počas cesty, pretože namiesto do Indie sa vybrali do Austrálie. Pokiaľ ide o osud jeho prvej manželky a štyroch detí, zdroje sa rozchádzajú. Isté je, že pôvodná rodina záhadne zmizla už v júli 1891 alebo až v septembri po svadbe Frederika s Emily. Ich zmiznutie na verejnosti vysvetlil tým, že jeho sestra, ktorá u neho bývala, odišla za svojím manželom do Port Said. 15. decembra 1891 prišiel nový pár do Melbourne na palube lode Kaiser Wilhelm. O dva dni neskôr si Dýmin pod pseudonymom Drew prenajal dom na Andrew Street na predmestí Windsoru. Nakupoval tiež cement a náradie v železiarstve Johna Wattsa na Hyde Street, čo odôvodňoval tým, že si renovuje dom pre svoju mladú nevestu. V roku 1890 ho opísali ako muža s tvrdou tvárou, drsného vzhľadu, svetlých vlasov, ryšavých fúzov, modrých očí a pútavého spôsobu vyjadrovania. Pri niekoľkých príležitostiach sa dokázal vydávať za gentlemana aristokratického pôvodu a ženy rýchlo podľahli jeho šarmu. Jeho manželka Emily záhadne zmizla ešte počas decembra 1891. Frederick zaplatil nájom na mesiac vopred a odcestoval do Melbourne a neskôr do Sydney.
Tam vystupoval pod viacerými pseudonymami a vydával sa za inžiniera. Spriatelil sa s istým melbournským klenotníkom, ukradol niekoľko šperkov a pod menom Baron Svenston odcestoval do Sydney. Krátko potom rafinovane napísal list pani Metter, matke svojej ženy, ktorý pôsobil, ako by ho písala Emily, a oznámil jej, že sa chystajú žiť v Číne, kde prijal miesto manažéra v spoločnosti vyvážajúcej čaj, ale že sa o niekoľko rokov vrátia a usadia sa v Anglicku. Potom sa zaregistroval Holtonovej sobášnej agentúre v Melbourne. Pod pseudonymom Francis Duncan si tam hľadal manželku, ale nikdy sa v meste nezdržal dostatočne dlho na to, aby sa skutočne stihol s niekým zoznámiť. Úspešne mu prešlo toľko zločinov, od lúpeže až po vraždu, že sa stal samolúbým a nedbalým. Vo Windsore sa stal známym pod dvoma prezývkami. Po zabití Emily mal v úmysle odplávať do Ameriky. Chcel čo najskôr opustiť kolóniu, ale jeho nonšalantné správanie vzali za svoje. Dokonca ani potom, čo ho na uliciach Sydney zastavili ľudia, ktorí ho poznali ešte z čias, keď bol čestným Frederickom Deaminom, a pýtali sa na jeho ženu a deti, si neuvedomoval stupňujúce sa nebezpečenstvo okolo jeho osoby. S ďalšou dámou, Kate Ronsafil, sa zoznámil po odchode z Melbourne do Sydney na lodi SS Adelaide, pričom používal prezývku barona Svenstona. Okamžite sa uchádzal o peknú 22-ročnú anglickú prisťahovalkyňu a prenasledoval ju až do jej rodinného domu v Bathurste, čo je vidiek Nového Južného Walesu. Obdarúval ju nádhernými drahými šperkami a lákal ju dobrodružnými príbehmi, až kým nesúhlasila, že sa za ňo vydá. Deamin sa vydal do západnej Austrálie a poslal po ňu, keď mal prenajatý nový dom a kúpil cement a krbové kamene v rámci príprav na jej príchod. Usadil sa v mestečku Sonheim Cross, kde sa zamestnal. Ďalšiu nadchádzajúcu svadbu však prekazil šokujúci vývin udalostí. Dňa 3. marca 1892 boli k domu vo Windsore, pre istotu pripomínam, že hovoríme o predmestí Melbourne v Austrálii, privolaní policajti, aby vyšetrili neznesiteľný zápach, šíriaci sa v dome bez zjavného vysvetlenia. Policajtov privolal realitný agent, ktorý mal na starosti prenajímať dom. To bol moment, kedy bola prezradená nepredstaviteľná hrôza Deaminových činov. Pod krbovým kameňom v neobývanom príbytku objavili uniformovaní policajti rozkladajúce sa telo mladej ženy vo veku približne 30 rokov, ktoré bolo zabetonované v cemente. Pitva odhalila, že mala podrezané hrdlo a že bola mŕtva asi 3 mesiace. Nikde v dome neboli žiadne stopy krvi. Dvaja detektívy pridelení k tomuto prípadu, detektívy seržanti William Considine a Henry Kelsey, sa okamžite pustili do preverovania predchádzajúceho nájomníka domu. Prenajímateľ im povedal, že priestory boli prenajaté mužovi menom Druin. Miestny obchodník so železom, ktorý Druinovi pred niekoľkými týždňami dodal cement, metlu, murárskú lyžicu, lopatu a rýl, ho opísal ako muža vo veku okolo 30 rokov, svetlovlasého s ryšavou bradou a veľkými výraznými fúzmi, stredne vysokého a štíhlej postavy. Obchodník so železom si tiež nemohol nevšimnúť, že okázalý pán Druin sa oblieka honosne a s množstvom šperkov a hovoril hlasno s prízvukom, ktorý sa podobá obyvateľom anglického Lancashíru. 7. marca bol vydaný zatýkač na istého Alberta Williamsa, a to vďaka nasledovaniu časti roztrhaného batožinového lístka, nájdeného v dome.
ten prezrádzal, že pán Druin pricestoval do Melbourne zo Spojeného kráľovstva 9. decembra na osobnej lodi Kaiser Wilhelm v sprievode svojej mladej manželky Emily a cestoval pod menom Albert Williams. Pri výsluchu detektívov nemali ostatní cestujúci problém spomenúť si na hlučné správanie pána Williamsa, plné samochvály, ktorou nudil každého, kto musel počúvať jeho očividne vymyslené dobrodružstvá zo všetkých kútov sveta. Opakovane tiež urážal posadku lode, keď ju obviňoval z krádeže svojich cenností. Cestujúci a posadka boli naozaj veľmi radi, keď na konci plavby uvideli chrbát pána Williamsa. V podozrení, že hníjúca mŕtvola v cemente pod krbom patrí Emily Williams, vyhlásili obaja detektívy po Albertovi Williamsovi celoštátne pátranie. Jeho opis a nezvyčajné vlastnosti boli odoslané na všetky policajné stanice v Austrálii. Usúdili, že ak si pán Williams, alias Druin, zachová svoju opísanú podobu, nemalo by byť až také ťažké ho nájsť. Usúdili správne. Medzitým však okolnosti smrti Emily Williams vzbudili záujem verejnosti. Týždeň po objavení jej tela sledoval dav zvedavcov, ako jej rakvu spúšťajú do chudobného hrobu. Medzitým pozorný zamestnanec pobrežnej lodnej spoločnosti oznámil polícii, že videl muža, ktorý zodpovedá opisu nezvestného Williamsa, ako nastupuje na loď, ktorá 23. januára vyplávala z Melbourne do Perthu v západnej Austrálii. Táto podozrivá postava teraz cestovala pod menom Baron Svenston. Polícia okamžite vydala plagáty s nápisom Hľadaný do všetkých kútov západnej Austrálie. Barona Svenstona však napokon nebolo ťažké nájsť. V malom banickom mestečku Southern Cross, ktoré sa nachádza na odľahlých západoaustrálskych zlatých poliach, sa barón zamestnal ako inžinier, zodpovedný za stroje v bani Fraser Cold Mine. Barónové výrazné šperky, mestské oblečenie, veľké výrazné fúzy a anglický prízvuk vynikali ako lesný požiar. Deň po uložení pozostatkov Emily Williams telegrafoval melbournským detektívom istý vojak, aby im oznámil, že hľadaný muž je bezpečne pod zámkom Southern Cross. Vo väzení medzi obvyklou zbierkou opitých banníkov vyzeral skutočne veľmi nemiestne. Williamsa alias barona Svenstona zatkli 14. marca 1892 okolo 13. hodiny. Keď mu nasadili putá, povedal: "Nepoviem nič, som nevinný. Pokiaľ viem, nikdy som nebol vo Vincere. Ani neviem, kde sa nachádza." Potom dodal: "Moje meno nie je Williams." Zatýkajúcemu policajtovi napokon povedal: "Ja za to nemôžem." Keď ho nakladal do voza, aby ho odviezol do väzenia. V čase zatknutia Alberta Williamsa, alias pána Druina, alias barona Svenstona, sa k obyvateľom Viktórie dostala nová informácia o skutočnom pôvode Williamsa, a to prostredníctvom titulkov novín. Vincorský vrah zatknutý. V tomto prípade istý novinár urobil polícii službu, pretože sa o prípad začal zaujímať a pátral na vlastnú pesť. Tak sa dostal k informáciám o skutočnom pôvode Williamsa. Detektívy Considine a Kelsey ho spoznali pod ďalším menom, lenže tento raz to bolo správne meno. Frederick Bailey Dimin. Tí, ktorí si Diminovcov pamätali, si spomenuli, že jeho manželka sa vôbec nepodobala na Emily Williams, ktorú našli mŕtvu v dome vo Vincere. V skutočnosti bola v každom ohľade iná, staršia, nižšia a s oveľa tmavšou pleťou. Zdalo sa, že existovali dve panie Dimin. Ale kde bola tá pôvodná, matka detí? Nehovoriac o tom, že záhadne zmizli aj deti.
keďže Dimit bol bezpečne zatvorený v Southern Cross a čakal na vydanie do Melbourne, kde mala čeliť obvineniu z vraždy, detektívy sa začali snažiť nájsť nezvestnú pani Dimit a deti. Jedinou stopou bola pokrčená pozvánka, nájdená v dome na večeru, ktorú usporiadal Albert Williams v hoteli Commercial v Rainhill, dedine vzdialenej 14 kilometrov východne od Liverpoolu v Anglicku. Verejnosť a polícia uverili, že Albert Williams skutočne existuje. Detektívy telegrafovali Lancashireskej polícii so žiadosťou o prešetrenie tejto večere. Ak to bude možné, chceli, aby našli pána Williamsa a opýtali sa ho, či by mohol objasniť miesto pobytu nezvestnej manželky a detí Frederika Dimina. Pátranie miestnej polície ich priviedlo do novinovej agentúry Rainhill, ktorú vlastnila a prevádzkovala istá pani Metter. Ukázalo sa, že je to matka mŕtvej Emily Williams Dimin, ktorú našli pod krbom v dome vo Vincere. Keď jej povedali o smrti jej céry, zrútila sa. Keď sa z tejto hroznej správy trochu spamätala, pani Metter im vysvetlila, že viedla aj agentúru na prenájom nehnuteľností v Rainhill. Jej dcéra sa tam stretla s pánom Williamsom, ktorý zodpovedal Dimitovmu popisu. Keď prišiel do Rainhillu koncom októbra 1891, prenajal si vilu s názvom Dinham pre svojho zamestnávateľa, istého plukovníka Brooksa, ktorý sa mal údajne čoskoro vrátiť z Indie. Plukovník sa pochopiteľne nikdy neobjavil. Ale počas čakania na príchod svojho zamestnávateľa žil Williams nespútaným slobodným životom v miestnom hoteli Commercial. Každý večer sa v hotelovom bare zúčastňoval na hazardných hrách a miestnej spoločnosti s nadšením rozprával príbehy o svojich svetových dobrodružstvách. Emily Matters sa do ňoho zalúbila a 22. septembra 1891 sa v Rainhille zosobášili. Pred odchodom do Londýna usporiadal Williams so svojou nevestou honosnú recepciu, aby sa potom nalodili na loď Kaiser Wilhelm, ktorá sa vydala na cestu do Austrálie. Tam chceli stráviť medové týždne. Williams po sebe zanechal hromadu nezaplatených účtov v Rainhille aj v Londýne. Medzi miestnymi obyvateľmi Rainhillu sa hovorilo o žene s deťmi, ktorá žila vo vile v Dinham. Jeden zo susedov si spomínal, ako sa raz popoludní rozprával s chlapcom a dievčaťom, po tom, čo sa ho pýtali, či si môžu vziať z jeho jahvot. Skôr ako sa stihol dozvedieť viac, dvojicu zavolala dovnútra žena, ktorá potom prudko zatvorila dvere a stiahla závesy. Ženu a jej deti nakrátko videli aj ďalší susedia. Teraz sa zdalo, že záhadne zmizli. Liverpoolská polícia, ktorá navštívila vilu Dinham, vtrhla dnu a stretla sa s tým najostrejším zápachom, ktorý okamžite identifikuje každý, kto ho niekedy zažil. S nezameniteľným pachom smrti. Policajti boli šokovaní, keď sa dostali k zdroju zápachu. Potom, čo krb rozobrali páčidlami a lopatami a odstránili krbové kamene, našli telá ženy a dvoch detí. Všetky v pokročilom štádiu rozkladu. Telá boli zabalené do olejového plátna. Žena ležala na chrbte, zatiaľ čo dve deti boli otočené tvárou nadol a ležali po jednom na každej strane. Neustály silný zápach z podlahy však naznačoval nutnosť ďalšieho vyšetrovania. Našli ďalšie dve deti, zabetónované v cemente. Jedno telo patrilo dojčaťu a druhé malému dievčatku, ležiacemu pri nohách ženy. Bol to pohľad, na ktorý nikto z nich nikdy nezabudol. Žena a 9-ročné dievčatko boli uškrtené,
a ostatné obete mali podrezané hrdlá. Polícia našla pri telách dokument, v ktorom bolo preškrtnuté meno Demon a doplnené meno Williams. Od tohto momentu polícia nemala pochybnosti o tom, že Demon a Williams sú v skutočnosti tá istá osoba. Neskôr koroner vyslovil domnienku, že 9-ročné dievčatko sa prebudilo zo spánku, keď sa vrah potichu venoval svojej činnosti a bolo uškrtené, aby mlčalo. Počas vyšetrovania sa prihlásili dvaja veľmi zúfalí muži z Liverpoolu a identifikovali ženu ako Mary James a deti ako rodinu svojho brata Frederika Demina. Ten ich pred niekoľkými mesiacmi priviezol z Austrálie. Vyšetrovatelia sa domnievali, že sa Demon zoznámil s Emily Matter ešte pred zavraždením svojej rodiny, ktorej sa zbavil preto, že by mu stála v ceste a nepriniesla mu žiaden úžitok. Jediným riešením preňho bolo rodinu zniesť zo sveta a tela ukryť pod krbom. V tom čase už uzavrel manželstvo s Emily Matter a svoju nevestu odviezol do Austrálie, kde ju podľa všetkého tiež zavraždil, pretože v čase nájdenia pozostatkov bola aj Emily už niekoľko mesiacov nezvestná. Nápad pochovať svoje obete do betónu pochádzal zo spomienok na jeho učňovské časy, keď pracoval na inštalatérskych prácach v katedrále v Chestri a prenikol do hrobky. Táto skúsenosť ho fascinovala, rovnako ako opätovné utesnenie hrobky cementom. Tento koncept sa v Rainhille výborne osvedčil. Pôda je ideálna na cementový hrob. Neduplikoval sa však Melbourne, kde bola pôda kamenistá. Kombinácia zle namiešaného cementu a narýchlo vykopaného hrobu, hlbokého len 18 palcov, mala neskôr za následok rýchly hnilobný proces a jeho nevyhnutné prezradenie. 5 tiel bolo objavených 16. marca 1892, len 2 týždne potom, ako sa za rovnakých okolností našlo telo Emily Williams. Bolo to 10 000 míľ ďaleko odtiaľ, v austrálskom štáte Victoria. Frederick Bailey Demon mal čo vysvetľovať. Jeho ďalšia nevesta Kate bola v tom čase v Melbourne a čakala na loď do Perthu. Keď si jej sestra prečítala v novinách o Deminovom zatknutí a telegraficky poslala sestre správu. Preboha, len nechod ďalej. Kate nevedela, čo tým myslela, až keď videla ľudí zhromaždených okolo novinového stánku, ktorí diskutovali o Deminovom zatknutí. Omdlela a odniesli ju späť do hotela, kde už na ňu čakali detektívy. Po zatknutí Demon minul všetky peniaze, ktoré mal, na služby advokáta pána Hainsa, takže mal k dispozícii len veľmi malú čiastku. Napísal list Kate, v ktorom obhajoval svoju nevinu a žiadal ju o peniaze na zaplatenie advokátov, pričom ju poveril, aby predala šperky, ktoré jej tak štedro daroval, aby mohol pokryť svoje právne výdavky. Záujem verejnosti o tento prípad si vyžiadal plánovanie mimoriadnych železničných spojov, pretože chorobne zvedaví ľudia sa schádzali do Rainhillu a pomaly sa prechádzali okolo vily Dinham. Viac ako 10 000 ľudí lemovalo ulice a tlačilo sa na cintoríne, aby sledovali pohreb Mary Demon a jej detí, na ktorých hroboch sa roky potom anonymne nechávali kvety. Demina previezli v ozbrojenom sprievode z mesta Southern Cross do hlavného mesta západnej Austrálie na vypočutie. Na pojednávanie ho mali vrátiť do štátu Victoria, ktorý ho súdil za vraždu vo Windsore. Vzhľadom na nález tiel v Anglicku sa odsúdenie zdalo byť vopred isté. Demon opustil Southern Cross pod dozorom troch ozbrojených strážnikov a vydal sa na 5-dňovú cestu vlakom do Perthu. Vlak sa zastavil na noc v rôznych mestách.
Počas cesty Fredrik vykazoval známky paniky a viackrát omdlel. Nemohol spať ani jesť. Na väzňa sa dňom i nocou prísne dozeralo. Keď Dimin poslednú noc cesty dorazil do mestečka York, dav ľudí vítal muža, ktorý, ako počuli, vyvraždil celú svoju rodinu a druhú manželku. Nástupište bolo plné divákov a keď Dimin vystupoval z vlaku pod prísnou ochranou, uvedomoval si, s akou intenzitou si ho dav prezerá. V obave z rozruchu, ktorý polícia nedokáže zvládnuť, Dimin zdvihol spútané ruky a drzo vykríkol. Dámy a páni, nemusíte sa na mňa pozerať. Nie som vinný, ale stal som sa obeťou. Keď sa vlak pohol, usmial sa na rozúrený dav. Čakajúci dav v hlavnom meste bol taký veľký, že namiesto toho, aby Dimin vystúpil na železničnej stanici Perth Central, vystúpil na nedalekej križovatke Lord's End Crossing. Naložili ho do čakajúceho voza a odviezli do väznice Waterside Lockup. Na záchytnej stanici bol vykonaný súpis kufra naplneného Diminovým majetkom. Medzi jeho úbohým obsahom bolo strieborné púzdro s vyritým nápisom Emily na vonkajšej strane a jeden pár rukavíc vo vnútri. Bol tam aj dvojitý fotorámik s dvoma fotografiami. Na jednej z nich bola Mary Dimin a malé, asi 6-ročné dievčatko, na druhej rodinná fotografia pozostávajúca z otca, matky a troch detí. Obsah doplňal vreckový zošit s malým cestovným poriadkom vlakov do a z Rainhillu a St. Helens Junction, jedna bojová sekera s veľmi ostrou čepeľou, jedna zástiera murárskeho majstra s monogramom FBD a kniha Common Prayers s nápisom 26. decembra 1889 Emily na liste obálky. Pojednávanie o Diminovom vydaní sa konalo 24. marca 1892 na policajnom súde v Perte. Obžalovaný vyzeral unavený a vychudnutý a často sa radil so svojím obhajcom Richardom Haynesom. Seržant Kelsey, ktorý priplával z Melbourne, aby mohol osobne eskortovať Dimina na súd, trpezlivo čakal, kým Diminov advokát zúfalo bojoval proti vydaniu s odôvodnením, že jeho klient nemôže mať v Melbourne spravodlivý proces, čo dokazoval rozúrený dav, ktorý sa vytvoril pred budovou súdu v Perte. Príkaz na vydanie bol nakoniec aj tak vydaný a Dimin bol umiestnený do väzby detektíva Kelseyho. Dňa 27. marca 1892 o 11. hodine nastúpil Dimin, Kelsey a traja ozbrojení policajti a dvaja reportéri do vlaku v Midland Junction na predmestí Perthu na náročnú 250-kilometrovú nočnú cestu vlakom do Albany v juhozápadnej Austrálii. Tam sa mali nalodiť na loď Ballarat, ktorá smerovala do Melbourne. Prvá zástavka vlaku bola v Yorku, 60 míľ od hlavného mesta, a čakal tam obrovský rozúrený dav. Po celej železničnej trati sa telegraficky šírila správa, že tadiaľto prechádza nenávidený vrah detí a manželiek. Zvedavci a pomstichtivci sa zhromaždili, aby sa pozreli a vyjadrili svoj názor. V dave bolo množstvo žien, ktoré kričali "Zlinčujte ho!" Odvlečte ho a roztrhajte ho na kusy. Okenice na Diminovom kupé boli privreté, aby ho skryli, ale dav sa rútil dopredu a tlačil sa na vlak, až sa takmer rozkýval. Jedna osoba rozbila okno z druhej strany od nástupišťa. Vystrašený Dimin v obave pred linčovaním skákal z jednej strany kupé na druhú a prosil políciu, aby ho ochránila. Na ďalšej zastávke, v malom vidieckom mestečku Beverly, Dimina prepašovali do miestnosti na železničnej stanici.
Keď sa to však dozvedel čakajúci dav, zhromaždil sa pri dverách miestnosti. V jednom momente pohrozil, že dvere vyrazia a Dýmina odvlečú, aby sami vykonali spravodlivosť s týmto človekom. Potom, ako nervózneho Dýmina len ťažko odviezli späť do bezpečia vlaku a ten sa rozbehol, Dýmin dostal záchvat a začal okolo seba tak prudko kopať a biť, že bolo potrebné, aby ho štyria muži držali na zemi celú polhodinu krčov. Dýmin mal stále putá na rukách a keď záchvat ustúpil, jeho zápestia boli značne pomliaždené a opuchnuté. Ale nech prosil, ako chcel. Zostali mu, aj keď Dýmin mal o krátky čas niekoľko podobných záchvatov. Ďalšou zastávkou bolo Albany. A aby sa vyhol ďalším potýčkam s rozúrenými občanmi, vlak zastavil asi 50 metrov od väznice. Vyčerpaný a unavený Dýmin bol potom bez najmenšieho rozruchu odovzdaný do starostlivosti správcu väznice, pána McGovena. Po vstupe do väzenia sa Dýmin okamžite rozveselil a v krátkom čase sa mu vrátila odvaha. Opäť protestoval proti svojej vine pred každým, kto ho počúval, a zapojil sa do rozhovoru s dozorcami. Urobili mu lekársku prehliadku, ktorá ukázala, že okrem veľkého strachu a úzkosti je úplne zdravý. Plán bol taký, že Dýmin a jeho sprievodcovia zostanú vo väznici cez noc. O 5 ráno by trojica strážcov zákona odprevadila Dýmina na loď SS Ballarat do Adeline. Odtiaľ by skupina odišla vlakom do Melbourne. Dýmina strážil detektív Kelsey, konstábl Williams, ktorý zatkol Dýmina v Southend Cross, a detektív Smith z Albany. Dýmin by bol počas celej cesty striedavo pripútaný k týmto trom osobám. Hoci ho v cele každú chvíľu kontrolovali, aby si nemohol ublížiť, Dýminovi dozorcovia ráno s prekvapením zistili, že ich väzňovi chýba jeho najcharakteristickejší znak – veľké fúzy. Odkedy sa Dýmin dostal na verejnosť ako notorický zločinec, jeho fúzy boli jedným z hlavných znakov, podľa ktorých ho sledovali. Pre políciu bolo prekvapujúce, keď zistila, že ich nemá. Keď si Dýmin všimol ich zdesenie, na jeho tvári sa objavil tichý, sarkastický úsmev. Strata dlhých fúzov odhalila široké škaredé ústa a vyzdvihla Dýminovú odvážnu bradu. Jeho strážcovia sa zhodli na tom, že Dýminovi sa odstránenie fúzov podarilo výborne, vzhľadom na absolútny nedostatok nástrojov. V Dýminovom väzenskom oblečení našli kúsok sklenenej fľaše, o niečo väčšej ako šiling. V cele našli hrdlo fľaštičky od liekov. Menší kúsok skla bol odlomený z fľaše a použitý ako britva. S údivom zistili, že 75% fúzov bolo vytrhnutých až po korienky. Dýmin musel trpieť neuveriteľné muky pri vytrhávaní fúzov bez toho, aby vydal čo i len najmenší zvuk alebo sa pohol. Sklo používal najmä na odstránenie chlpkov nad kútikmi úst. Detektív Kelsey bol veľmi znepokojený chýbajúcimi fúzmi, pretože Dýmin vďaka ním vyzeral úplne inak. Vedel tiež, že fúzy by mohli rozhodnúť v prospech obžaloby. Dospelo sa k záveru, že Dýminovi nikto nepomohol a že kúsok skla nepozorovane zdvihol počas prevozu. Celonárodná nevraživosť voči Dýminovi bola taká veľká, že keď loď o 2 dni neskôr zakotvila v zátoke Ledgers Bay v južnej Austrálii, tým strážiaci známeho zločinca sa dozvedel, že v prístave Port Adelaide sa už vytvoril veľký a agresívny dav. Rýchlo sa rozhodli, že bude oveľa bezpečnejšie pokračovať v plavbe až do Melbourne, než riskovať, že ich pasažiera unesú a zlinčujú počas cesty vlakom z Adelaide do Melbourne. Ako cesta po mori pokračovala, Dýmin začal byť náladový.
Zdalo sa, že konečne plne pochopil nenávist národa voči nemu. Mohli by počkať, kým ma uznajú vinným, sťažoval sa. Veľa nevinných ľudí bolo obesených. Ja sa smrti nebojím. Ak budem musieť zomrieť, zomriem ako muž. Ale najprv sa postarám o niekoľko odhalení, ktoré ohromia svet, povedal. Dňa 2. apríla 1892, o 9. ráno, loď Ballarat zakotvila v zálive Port Phillip Bay a Dimin bol odvedený na policajný súd. Tu bol formálne obvinený z vraždy Emily Williams. Pýtali sa ho na jeho meno. Odmietol odpovedať. A tak bol obvinený pod menom Albert Williams. Súdny proces s Frederickom Baileym Deeminom sa začal v Melbourne 2. mája 1892, pričom obžalovaný bol obvinený pod menom Albert Oliver Williams. Obhajoba spočívala v tom, že je nevinný z dôvodu nepríčetnosti. Deemina však vyšetrilo 6 lekárov, niektorí až 5 krát, ale ani jeden nedokázal jednoznačne potvrdiť jeho nepríčetnosť. Tlač mala o ňo veľký záujem. Sociopatická krutosť zločinov zaručovala vypredané vydania všetkých novín, ktoré tento príbeh propagovali. Nevyriešené vraždy vo Whitechapel, ktoré boli ešte stále v povedomí verejnosti, v kombinácii s Deeminovým britským pôvodom spôsobili, že tlač, ktorá hľadala senzácie, ho nevyhnutne obvinila z toho, že je Jack rozparovač. Iniciovali to však správy, podľa ktorých sa pri prevoze priznal k spáchaniu dvoch rozparovačových vrážd a dodali tomu dôveryhodnosť. Čoskoro sa po celej krajine objavili články rozvíjajúce teórie, ktoré naznačovali, že motívom jeho vrážd v Rainhill bolo umlčať manželku, ktorá odhalila jeho strašné tajomstvo a označila ho za Jacka rozparovača južných morí. Jeho právnici, medzi ktorých patril aj budúci premiér Alfred Deakin, predsudkovú publicitu urputne odmietali, pretože videli, že šance ich klienta na spravodlivý proces sa s každým senzačným titulkom zmenšujú. Súdny proces trval 4 dni, no dôkazy boli usvedčujúce. Lekári tvrdili, že trpel epileptickými záchvatmi. Určite bol nakazený pohlavnou chorobou, čo mohlo narušiť jeho zdravé uvažovanie, pretože bol náladový, zhovorčivý a fantazíroval o svojej minulosti. Deemin tvrdil, že jeho mŕtva matka mu povedala, aby zabil Emily Matter a že ho z času na čas premohlo neodolateľné nutkanie zabiť súčasnú partnerku svojho života. Jeden zo svedkov uviedol, že krátko pred vraždou Emily si Deemin vyzdvihol dva chirurgické nože, dlhé približne 10 až 12 cm, ktoré odniesol na nabrúsenie a vyčistenie k pánovi Wardovi na Swanston Street v Melbourne. Ward si všimol, že sú pokryté zrazenou krvou. Doktor Shields, väzenský lekár, o Deeminovi povedal, citujem, často som sa s ním rozprával, ale nemôžem mu veriť nič z toho, čo hovorí. Na tému, či obvinený pozná rozdiel medzi dobrom a zlom, Shields tlmočil Deeminove slova. Veril, že napríklad krádež je vecou svedomia. Za určitých okolností bola prípustná aj vražda. Doktor ďalej uviedol, že Deemin mu povedal, že niekoľkokrát vyšiel do ulic s revolverom a hľadal ženy, ktoré mu spôsobili pohlavnú chorobu, s úmyslom ich zabiť. Deemin veril, že v prípade nich je prípustná vražda. A potom, keď sa proces blížil k záveru, prišla chvíľa, na ktorú čakala celá zaplnená galéria. Deemin ignoroval dôraznú radu vlastného advokáta a rozhodol sa vypovedať. Verejnosť si tak konečne vypočula muža, ktorý chladnokrvne zavraždil dve svoje manželky a zabil 4 svoje malé deti rovnakým spôsobom, ako by mesiar na bitúnku usmrtil ovcu.
Teraz mohli sami posúdiť, či muž, ktorý bol schopný spáchať také zločiny, aké by spáchal určite iba šialenec, bol skutočne šialený. Neboli sklamaní. Keď Dýmin rozprával, pôsobil impozantným dojmom, často zatváral oči a kolísal sa zo strany na stranu. Nepoužíval žiadne poznámky a bol opretý o zábradlie pred sebou. Vypovedal, citujem: "Nemyslím si, že by bol niekedy pred súd privedený človek, ktorý by mal väčšie predsudky spoločnosti ako ja. Pred mojim príchodom do kolónie boli moje fotografie rozmiestnené po meste Melbourne, v papierníctvách, klenotníctvách a práve podľa týchto fotografií ma identifikovali. Požiadam samotnú porotu, či by bolo možné ísť a vybrať v Melbourne 200 ľudí, ktorí by ma nepopravili bez možnosti súdneho procesu." Koniec citátu. Môžeme vidieť, že Dýmin hovoril o tom, že ľudia boli vopred zaujatí, napriek tomu, že ešte neprebehol súd. Dýmin potom poprel, že jeho manželka Emily je skutočne mŕtva. Citujem: "A jedinou mojou útechou je vedomie, že som to neurobil a že tá žena nie je mŕtva. A to jediné ma poteší, nech je koniec akýkoľvek." Koniec citátu. Ale všetky čiastočky súcitu, ktoré mohol z poroty vyžmýkať, sa rýchlo rozplynuli, keď sa do popredia dostalo Dýminovo nenásytné ego. Začal sa chváliť svojimi výrokmi: "Nebojím sa vzdať tohto života, ani v najmenšom. Prešiel som svetom a po nebezpečenstvách, ktorým som čelil, sa nebojím vzdať svojho života. Bol som medzi čiernymi chlapmi, dostal som bitku po hlave, prešiel som medzi medveďmi, vošiel som do jaskýň levových a vyšiel som z nich živý, ako sa písalo v novinách. A teraz som živý v rukách človeka." Nakoniec všetci v súdnej sieni nevideli šialenca, ale zdravého človeka, ktorý bol tak silno pripútaný k vlastnej dôležitosti, až ho to premohlo. Sledovali človeka, ktorý bol skutočne schopný tých najhroznejších zločinov bez toho, aby čo ju len mihol okom. Dýmin odsudzoval všetkých a všetko. Po hodine obhajoby prestal hovoriť. Rozhliadol sa po preplnenej súdnej sieni a v tej chvíli si uvedomil, že je odsúdený na smrť. Porota sa radila hodinu a 20 minút, kým vyniesla verdikt vinný. Dýmin sa pokúsil o odvolanie, ale bolo zamietnuté a tak bol za svoje zločiny obesený vo väzení v Melbourne 23. mája 1892. Bol taký nenávidený, že v deň popravy sa zhromaždil 12-tisícový dav, ktorý búrlivo jasal, keď Dýmina vyhlásili za mŕtvého. Na druhý deň bolo Dýminovo telo pochované v neoznačenom hrobe v starej väznici v Melbourne. Jeho telo bolo neskôr spolu s ďalšími pozostatkami obesených zločincov prevezené do iného neoznačeného hrobu v Pentridge Jail. Právnici a psychológovia diskutovali o jeho príčetnosti pod vplyvom koncepcií zločinnosti z viktoriánskej éry. To znamená, ak bol niekto odsúdený za hrdelný zločin a nevykazoval klasické znaky šialenstva, určite si zaslúžil zomrieť. Široká verejnosť bola podráždená, keď lekári ospravedlňovali jeho násilné správanie. Možno boli vo svojej diagnóze ovplyvnení verejnou mienkou, ktorá Dýmina odsúdila ešte pred začiatkom procesu. Všeobecne sa verilo, že Dýmin bol nebezpečný zločinec. Niektorí psychológovia už v tom čase používali terminológiu, podľa ktorej by sme ho dnes označili za sociopata. Jeho právnici dúfali, že bude vynesený rozsudok o nepríčetnosti, čo by mu umožnilo uniknúť smrti a stráviť zvyšok života v ústave pre choromyselných. Jeho právnici to dobre odôvodnili: žiadna zdravá osoba by nemohla zabiť dve ženy a štyri deti. Avšak Dýmin ich prácu zničil práve tým, že trval na tom, aby prehovoril k porote.
Počas svojho prejavu útočil na výpovede svedkov obžaloby a odsudzoval škodlivú publicitu pred procesom. Hoci mal logické argumenty, jeho prejav bol skôr na posilnenie obžaloby, pretože sa ukázalo, že je príčetný. Predvolaných bolo 17 svedkov vrátane jeho brata Alberta a jeho ženy Marty. Bolo preukázané, že vrahom bol skutočne Dimin. 12-členná porota, ktorá Dimina odsúdila, bola prevažne z robotníckej triedy. Iba jeden člen bol gentleman. Ak by súd v Melbourne z nejakého dôvodu nevydal odsudzujúci rozsudok, už sa plánovala jeho deportácia do Veľkej Británie, kde by ho súdili za vyvraždenie rodiny v Rainhille. Toho sa obával viac ako obesenia v Austrálii, pretože by musel čeliť svojej rodine so zlomeným srdcom a vysvetľovať svoje neodpustiteľné činy. Múzeum Madame Tussaud dokonca prejavilo záujem kúpiť vilu v Dinham a presťahovať ju do Londýna, aby sa stala strašidelnou atrakciou. Miesto, kde Dimin zavraždil Emily v roku 1892, stále stojí na svojom mieste a dom sa nedávno predal za 220 000 dolárov. Vláda nedovolila lekárom po poprave odstrániť alebo preskúmať Dimenov mozog, hoci právnici ho chceli rozpitvať, aby dokázali, že nebol normálny. Všetky žiadosti však boli neustále zamietané, hoci umelci z múzea voskových figurín mohli robiť sadrové odliadky a skúmať mŕtvolu podľa ľubovôle. Vláda sa pravdepodobne obávala, že sa zistí neurologická abnormalita, čo by potvrdilo argumenty obhajoby a Dimenovo obvinenie, že ho súdila a odsúdila tlač. Zničenie reputácie vyšetrujúcich lekárov a spochybnenie konania samotného súdu v procese, ktorý bol výstižne nazvaný proces storočia, si vládni predstavitelia nemohli dovoliť. Nôž, ktorým Dimin zabil Emily Metter a pravdepodobne aj svoje obete v Rainhille, je vystavený v Múzeu polície a spravodlivosti v Sydney. Samotná čepeľ má rozmery 128 x 14 mm. Prepracovanú rukoveď z dreva a mosadze, ktorá je dlhá 85 mm. Špička čepele chýba. Na ostrí chýba niekoľko výrazných úlomkov. Pri rekonštrukcii areálu väzenia začiatkom 20. storočia boli mnohé pozostatky zločincov premiestnené do neoznačeného väzenského hrobu vo väznici Pentridge. Dýminovú hlavu získali lekári, ktorí sa zaujímali o frenológiu a skúmali, či sa v nej nenachádzajú znaky trestnej činnosti, pričom zistili, že objem jeho lebky bol výrazne menší, než je priemer dospelého muža. Anatóm Sir William Colin McKenzie ju neskôr opísal ako podobnú goriliemu samcovi, čím posilnil presvedčenie, že Dimin je netvor v ľudskej podobe. Teraz sa ešte pozrieme na údajné obvinenia Frederika Dimina, že bol Jackom rozparovačom. Zahraničné a domáce noviny tvrdili, že sa poznal s obeťou Jacka rozparovača, s Catherine Eddowes. Uvádzalo sa, že Catherine písala Diminovi počas jeho ciest. Hoci podobne ako mnohé iné tvrdenia, aj toto zostáva nedokázané. Dňa 8. apríla 1892 bola v denníku Melbourne Evening Standard uverejnená správa, ktorej sa tvrdilo, že ho identifikovala istá londýnska krajčírka, ktorá bola v East Ende v tú noc, keď bola Eddowes zavraždená. A keď videla Diminovú fotografiu, spoznala v ňom pána Lawsona, s ktorým sa stretla 30. septembra 1888 a nasledujúci deň sa s ním opäť náhodne stretla a počas rozhovoru zistila, že dôverne poznal spôsob zmrzačenia Eddowesovej tela. V Austrálii presvedčenie, že Dimin je rozparovač, posilnili správy o jeho rozhovoroch s lekármi v melbournskej väznici, ktorých tam posielal súd, aby zistili jeho príčetnosť. Doktorovi Andrewovi Shieldsovi povedal, že pri rôznych príležitostiach hľadal ženu,
ľahšej povesti, ktorá mu spôsobila syfilis, s úmyslom ju zabiť. A veril v likvidáciu všetkých takýchto žien. Pri oplakávaní svojej nákazy pohlavnou chorobou so zvláštnym zanietením povedal: tak či onak, som vykonal svoju spravodlivosť. Ako sa dozvedela nejedna z nich. Posledné 3 týždne svojho života strávil Dimin usilovným písaním autobiografie, pričom podrobne opisoval svoju zločineckú kariéru a údajné styky s vysokopostavenými ľuďmi, vrátane kráľovskej rodiny. Keď sa o tom dozvedeli vydavatelia v Anglicku, ponúkli mu 1000 libier za práva, avšak po jeho poprave vláda nariadila zničiť rukopis spolu so všetkými jeho osobnými dokumentmi a označila jeho spisy za bláznovstvo. Treba však povedať, že niektorí historici sa domnievajú, že spisy dodnes existujú a že sú súčasťou niektorého archívu alebo knižnice. V predvečer popravy sa dúfalo, že sa úplne prizná, a lekár a duchovný sa ho náležite opýtali, či je Jack rozparovač. Vrah, ktorý sa inak vyjadroval veľmi zhovorčivo, odmietol odpovedať tak či onak. Pritom si nepochybne užíval slávu, ktorú mu toto obvinenie prinieslo. Na šibenicu kráčal pokojne, fajčiac cigaru. Zatiaľ čo pred väznicou sa nadšene zhromaždilo približne 12 000 ľudí, aby sledovali vykonanie rozsudku smrti nad týmto netvorom. Pred tým, ako mu na krk nasadili slučku, sa ho šéf polície spýtal, či má nejaké posledné slová. A niekoľko okamihov potom, ako odsúdený povedal: Pane, príjmi môjho ducha, Kat zatiahol páku, klapka sa s buchnutím otvorila a Dimin padol 7 stôp a 4 palce dole, pričom smrť bola okamžitá. Jeho telo sa bezvládne hojdalo pred veľkým, dých vyrážajúcim davom úradníkov, držiacich lístky a novinárov. Po zložení tela bola zhotovená posmrtná maska, ktorá bola zaslaná do Scotland Yardu pre prípad, že by sa neskôr preukázalo, že Dimin je rozparovač. Bola vystavená v Black Museum a návštevníkom sa opisovala ako maska Jacka rozparovača. Dnes je uložená v Melbourne Jail Museum, ktoré prevádzkuje National Trust, a Diminová lebka je súčasťou výstavy posmrtných masiek a lebiek bývalých väzňov, forenzných trofejí popravených vrahov. Je vystavená ako rozrezaná na 2 časti a jeho lebka tak pripomína ohavný popolník, možný najvyšší trest pre takého narcistického človeka. Presné údaje o Diminovom pohybe v čase vražd vo Whitechapel sú hmlisté, hlavne vzhľadom na množstvo pseudonymov, pod ktorými vystupoval, a na jeho tajný pohyb vo svete. Neskôr uzreli svetlo sveta ďalšie zistené skutočnosti, ktorým venujeme záverečnú časť tejto epizódy. Juhoafrická polícia Dimina obvinila zo spáchania dvomyselných banských a bankových podvodov v roku 1888. Išlo o zločiny, ktoré si vyžadovali skvelé plánovanie. Znalosť práce s financiami a schopnosť falšovať komplikované geologické správy, certifikáty a súvisiace dokumenty, ktoré boli dostatočné na to, aby oklamali nielen investorov, ale aj bankárov, ktorí sa vyznali vo svojom odbore. To nepochybne presahovalo schopnosti Dimina, málo vzdelaného inštalatéra z Lancashire. Ak by sa dopustil týchto podvodov, o ktoré sa mnohí historici opierajú ako o dôkaz jeho pobytu v zahraničí v čase Whitechapelských vrážd, disponoval by 5600 librami. V roku 1888 obrovskou sumou. Nemusel by teda riskovať a v roku 1890 podviesť klenotníka, nehovoriac o tom, že bol nútený predať majetok Emily Matters, Melbourne, aby si mohol kúpiť lístok na cestu loďou. Pred rozparovačovými vraždami bol videný v Liverpoole, v Limante, Devone a, ako tvrdili niektoré správy, aj inde v Londýne.
zatiaľ čo iné hovorili, že sa stále nachádzal v Južnej Afrike alebo bol vo väzení. Dýminov brat Albert tvrdil, že koncom roka 1888 navštívil členov rodiny v Birkenhead. Hoci jeho prítomnosť vo Veľkej Británii bola prvýkrát nezvratne preukázaná až v októbri 1889, keď sa objavil Hull a vydával sa za austrálskeho pastiera Harryho Lawsona. Práve v roku 1890, ale neskôr, bol Dýmin pod prezývkou Harry Lawson odsúdený na 9 mesiacov za podvod. Potom, čo oklamal klenotníka o 400 libier v šperkoch. Hoci sa pokúsil utiecť do Montevidea, tento útek nebol šikovne naplánovaný a tak ho čoskoro zatkli a vydali späť do Anglicka. Podobne ako v prípade mnohých podozrivých z rozparovačových vrážd, ani v prípade Frederika Dýmina neexistujú nezvratné dôkazy, ktoré by jednoznačne potvrdzovali, že bol Jackom rozparovačom. Okrem nepísaného priznania a mnohých ohováračských tvrdení novinárov. Tí ho obviňovali aj z vampirizmu, a to kvôli nápadnej absencii krvi jeho obetí a na miestach činu. Okrem problémov, ktoré spôsobuje jeho špekulatívny pohyb v čase vražd vo Whitechapel, je tu aj značný nesúlad v modus operandi vražd. Jack zabíjal náhodne, kde a kedy sa mu obeť naskytla. Svoje obete groteskne zohavil a nepokúšal sa zločiny utajiť. Tela nechával na mieste. Zatiaľ čo Dýminové vraždy boli opakom a na svoje zločiny mal zjavný motív. Svoju prvú manželku Mary zavraždil, pretože ho vydierala. Lásku z detstva využila na to, aby od neho vymámila finančnú podporu. A to aj potom, ako Dýmin rodinu opustil. Mary zistila pravdu o tom, ako Dýmin podvodne nadobudol svoj majetok a vyhrážala sa mu, že pôjde na políciu, ak ju a jej deti nebude finančne zabezpečovať. V tom čase sa Dýmin ocitol vo väzení a odtiaľ 18. júla 1891 napísal svojej manželke list na zmierenie, v ktorom potvrdil svoju náklonnosť a prisľúbil, že jej peniaze pošle len, čo si nájde nový dom a prácu. Manželka Mary mu uverila a na pomoc mu láskavo poslala svojich 1000 libier, ktoré známa ho ušetrila pre prípad núdze. Vtedy sa Frederick usadil vo vile v Rainhill, v ospalom mestečku 9 míľ východne od Liverpoolu, s približne 2000 obyvateľov. Následne zavolal do vily svoju manželku s deťmi. A zvyšok príbehu už poznáme. Niektoré zdroje dokonca uvádzajú, že aj pod pseudonymom Harry Lawson sa v roku 1890 v grófstve Yorkshire formálne oženil s Helen Matheson, pričom jej povedal, že je austrálskym chovateľom oviec. Svadbu zaplatil z výnosov z podvodov a potom sa sám ponáhľal do Anglicka na lodi Coleridge. Pravdou bolo, že ho potom naozaj zatkli a strávil nejaký čas vo väzení, kedy sa, ako som spomínala, zmieril s manželkou. O Helen sa však žiadny zdroj ďalej nezmieňuje, preto informáciu o tretej manželke nemôžeme považovať za overenú. Dostali sme sa nakoniec príbehu. Dúfam, že sa vám dnešná epizóda páčila a že sa čoskoro stretneme pri ďalšom historickom kriminálnom prípade.